Hurka? Yeah. Jo. Hurka! Ty vyzeráš úplne zle. A co, Karol? Co si je tak vyparazel? Máš všetké rifle od Vietnamca už zabrudzené? Yeah. Nemám. Idem na dovolenku. Kde je šéf? Zháňa sviňu na zabíjačku, ale nevie zohnať dostatočne veľkú. A jednu riadne veľkú my máme u nás na okresným stavebným úriade, hej. A nechcem mi vydať dodatočné stavebné povolenie, teraz ja kvôli nej musím mať na čarno postavený garáž. Hurka, a ty na čo potrebuješ dovolenku? Veď za posledné 3 roky tam máš nasporených 42 dní, nikdy si nikde nebol. No ale teraz idem s Ivetkou na výlet do Viedne. Ty máš novú frajerku? No. A čo robí? Nemal by som vám to hovoriť, ale robí vedúcu na jednom vysokom poste a riadi tisíce ľudí. Aha. A má jednu špeciálnu vlastnosť. Akú? Je slepá. Ale Peri, nebuď zlý, veď mu trochu dopraj. Čo by som bol zlý? Čo by som bol zlý? Veď sa na to pozrite, to už kto by chcel chodiť s touto mastnou tvárou. A Karoli, ona robí v nejakej veľkej firme? Nepoviem. Ale tak v štátnej správe? Nepoviem. A poznáme ju. Nič vám nepoviem. Lebo keby som vám dačo povedal, tak si zase zo mňa budete robiť srandu ako henten. Tu je dovolenkový lístok. Keď príde šéf, tak mu to dajte. Bohom. Ale i tak, že mi nechce veriť, že Hurka má dať ku frajírku.